usmeješ? Už nahrávam. Povedz niečo, Karmen. Čo, pozeráte, čo? Pozeráte, čumíte jedna, fajka hlavného admina. To je Aladin Zebra, veľkosť L, 69 cm. Ja mám náklu, 61 cm. A tuto Roman, ktorý nie je admin. Áno, aby to všetci už konečne vedeli. Áno. Ja mám Ami Dragon. Ja som si naložil višňu, mizo a višňovú melasu. Ty si čo dal? Ja tu mám pomarančov laha, margarita naklaha a meta... Čo to je? Meta laha tiež. Všetko istý. Ja som si dal zase tú moju silnejšiu kombináciu. Nakla za gól. To chutí vlastne ako čistý tabak. Tak cigarový alebo také. Do toho som si dal, primiešal alvaha broskyňu a alvaha marhulu. To som všetko poklapkal čistým malomixom. Do vody som prihodil nejaký lat, ktorý sa už roztopil. Inak tomu ešte není moja hadica. To dostal Roman k tej svojej fajke, ale on má tú svoju námorku. Ja mám tiež objednanú námor, ale ak mi nepríde, tak si nechám túto. Je to určite lepšie, ako som mal predtým. Vlastne vyzerá úplne podobne. Toto bolo trošku tenšie, asi tá hadica. A je to super tiež, že to má dlhšiu ručku, pohodnejšie sa to drží. Je vlastne to isté na Orle. Je to užšie. Čo sa hambíš? Ale Kika, čo? Budeš na videu, ne? Ale však čo? Nech všetci vedia, že si frajerka hlavného admina. Však to vedia aj bez toho. No tak potom. Ukáž kružky. Neviem. Nevieš? Ty si slabočka. Kika je nejaká červená. Ona sa píri. Aj keď môj... A ešte trevo, vieš? Moc svetlami reflektorov. Nevie to jak ja. Neviem to jak hlavne, ale... Skús Roman, ty nejaké kružky. To je také zaujímavé. Také, ešte ak to krútiš, tak úplne sa tak... Von. Halus. Vlní sa to. Vlní, úplne vlní. Máme tu Egypt. Je to nejaký Egypt. Tam ešte krávica z Romanovej vodnej. Toto je krst, ne? Prvýkrát je máš. Prvýkrát svačí z nej. Musí byť nejaký krst. Aj. Sme si mohli tak štrnúť hadicami, ako tí starci na tom ono, na tej fotke, čo majú tú štvorhadicovú a všetci sme štrngali, ešte s tými filtrami. Spravíme ho na fotku s ním. Lepšie ako 3 bit. Všetky 3 hadice. Takýto 3 bit ani neplňajú. Každý iný bublot. Láče. Také ešte ste nezažili. Ani nezažili. To je také náte, čo sa dá najlepšie do huby. Tie dve musíš dať hlavne, no. Tak? No. Cigara, ja mám ústa jak Černoch, víš. A však áno, ty máš tú gambu. Ty vole. Jak si to tam narval? Jak si to tam dal, hej? Maturita z vodnej. A dáš. A sa nedá to ťahať. Takto by to príde silnejšie a každá zvlášť. Tak toto máš vo videu teraz. Viem sa si nejako chytiť.
keby šofér. Že silné to je takto. Všetky tie naraz. Úplne ťažko sa... No? Ne, že ťažko sa to ťahá, ale... Neviem, sníka. Ne, super som kúpala, neviem. Silné to je, že? Poťahni si Ale tá to. chuť je úplne brutálna. Tak si poťahni, jedna, druhá, tretia potom. Medujeme si asi viacej. Teraz to bolo lepšie. Čo sa hábiš? Sám tu. Však tam je len 75 000 ľudí. Z toho ťa uvidí koľko, možno 5 000, to je nič. Alebo no. Čo? A na letné dni to je úplne super. Nahy. Takto beháš nahy pod tým. Tak. Pravý egyptský hábit. Není egyptský. Stúly sú. Tak z tuniský, no. Pre mňa to je to isté. Ale teraz tam není moc cítiť ten základ. Teraz tam není až také silné, keď som mixoval čisto základ s tou broskyňou, lebo tá broskyňa bola taká silnejšia. Počkaj, kľúčam. Ježiš, ešte zaklopte. Pípač, víš. Nefajči tam. Ideme? Dole. Ja to žiadam. Dole, ideme. Ideme pre pizzu. Salam aleikum. Sleba, hocičo, neviem ti ich nazvy. Uvidíme reakciu pána pizza Roznášača? roznášača. Jak budem držať vodu a vyberať love? Ty budeš držať hranicu. Čakaj, ja chytím. Asi nejaké biele kako. Zadvíjaj vyťah. Kúpil som si. Vytrápne. To je úplne najlepšie, salam aleikum. Salam aleikum. Najlepšie chlapci. Nej, sme doma. Dobre, ideme na to. 18:68. Ideme gastračný. Iba strašne nebudem ísť. To je akcia. Dneska? Akurát dneska? Máme to nešťastie. Ja tu mám, čakaj. Čo je? Máš? Čakaj, tu máte tvoje dva. Viete, natáčame video do našej skupiny od na Fajka, čo máme na Facebooku, tak počkaj, chod donútra. Ľudia sa úplne čudujú. Čo oslovujú? Ale práve, že nič. Práve, že nič, to len tak. Toto máte na čom asi? Len tak, video. Aby som mal dobrý pocit. Dobrý pocit. Kde je tretí? Či dva bude Hore, Tretí, tretí, hore. ešte frajerka moja. A ešte niečo, dobre. Otvoríš gadi. Máš jakú aromu? Prosím? Jakú aromu? Tabak. Mám tam broskyňu, marhulu a zaghol, to je také jak tabak. Chcete? Poťahnite si. Ja to poznám. Ale no, Ale však skúste. Toto ťahal. Len cítim, že niečo také sladké. Je voňavé. No. Jaj, dobre, díky veduši. Majte sa, neurčite sa. Dobre. Díky, dovi. Dobre, tak. To bol náš pizza roznášač. Ideme hore. Súhoj, že keď natočíte takéto rovnaké video, pošlem na tabak. Tak ste úplný králi. Dobre, tabak mám pošlem nejaký. Mohli nám zobrať ide. Sofia nám zobrala, čakaj, zasvietím si.
Takže inak dostali sme aj 2-litrové pitie, Kofolu. Parádička, keď si nakúpite na 500 korún, tak je 2-litrové pitie k tomu zadarmo. Salam aleikum. Tak toto hovorím a teraz vám hovorím, na to, že takto je, čo ste z nejakého bytu, a keď idete pre pizzu, jak sa s vami rozpráva pizzakár, tak si vezmite. Drž pampuli. Dragon. Hadica ju zabere. Nevadí, sa povystrihuje. Skúsil som nezažil ešte ani ja, ne už vy. A tak, čo vám poviem ešte? Ste slabí. Keď takéto video natočíte, ste fakt králi. Ste, uznávam vás. Sme tu 8. poschodie. Petržalkova. Volkrova 31, čakaj. Tak. Zasvietil som hadicou. Klop. Tu bývame my. Hadica je furt zabere, ale jak to dobre vyzerá? A je. Ťahaj. Potiahni si. Čakaj, tak. Nakúpili sme na 500 korún, na 500 korún máme pitie 2-litrové zadarmo. Jo, papučky tam. Salam aleikum. Láče, toto by bola jaká fotka. Akorát to fotíš. To je mŕtvý mobil. Čak odfoto za ním s fotiakom. Power je sila. Je to tam. To je paradička. Módna prehliadka. Počas akcií, Kubo. Počas akcií je tam zaostrený. Som tam zaostrený, čaká, prejdem cez túto spleť hadic. Sklamal ma pizzakár, keď chcel si potiahnuť, tak ma sklamal slabý si slabý, jak si na Facebooku asi u nás, tak už mi nevolaj. Tak nevolám vždy o tebe. Teraz ak mi taký sáčok na hlavu. Sme naložili už druhé kolo. Sme sa dobre napapali. Trošku posedeli, ukludnili žalúdok, tak sme si pleskli ďalšie. Môžeš vymenovať všetky tie príchute? Zase ja. A tak tu vieš najlepšie. Ja som jak Nemám na hovno hlas. veľký flash fotoreporter, tak môj hlas tiež není super. Som v Uberte, mi to mutuje. No, hlavne ty. Tak Roman tam má čistý nakla mizo melón. Samozrejme s melosou. Ja som si tam dal nakla, dvojité jablko, plus miešal som to asi 1:1 s posekaným jablkom. Tuším, jak to je? Jak to bol ten druh? Jona Gold. Tak zjemnilo to príjemne tú chuť. Dým je furt rovnaký. Dým. Netreba natáčať. A hlavný admin si tam dal mix nejakých 5 tabakov, ja neviem ktoré. Som si tam dal multivitamín na klahu. Dal som si tam... Čo to máš, broskyňu? Broskyňu je váha. Kokos som tam dal na klaha. Jeden list mety a ešte som tam dal citrón mizo. Také... Tá broskyňa, či marhle, čo to je, to prebilo dosť, takže nejde tam cítiť, ale v dýme je cítiť ten kokos. Máme koko. Roman si tam dal bambúču. Všetky.